Porozprávajte nám, ako ste sa dostali k tomuto polovolaniu hudobník. To je strašne dlhá otázka. No, tak môžete byť skrátke. Tak, ja som začínal vlastne hrať, keď som mal asi tak 11 rokov, tak nejak som začal. Predtým som hral hokej, takže to bola taká zmena. No a vlastne muziku, ktorú dneska hrajem, tak hlavne som začal hrať jazz a to som počúval stanicu americkú. V tej dobe to bolo za komunizmu, moc platní nebolo a tak. Takže hlavne rádio na krátkych vlnách som počúval stanicu Willis Canover, Music USA. A môžem povedať, že tá stanica ma vlastne pritiahla k tejto muzike. Prečo práve trúbka, alebo tento štýl hudby, že jazz? Tak ja neviem, sa mi to ľúbila tá trúbka, takže v tej dobe boli ve fóru strašne big bandy, tak som to obdivoval. Obdivoval som Richarda Kubernáta a rôzni tí hráče, väčšinou to boli pražské big bandy. Potom som chodil často do Brna sa dívať na kapelu Mirko Foreta, pretože tam v tej dobe oni hrali lepšie ako tu. A no, potom až poprvýkrát som rádiu počul. Samozrejme som počúval Miles Davisa a Gillespie, ale potom som raz počul Clifford Browna a to mi úplne otočilo život. Takže som sa začal zaujímať o ten štýl a začal som sa zaujímať o Fats-Navara, ktorý to vlastne vymyslel, ten štýl. No. Porozprávate nám niečo bližšie k vašej kapele, niečo o vás. Aha. Tak kapelu mám momentálne zloženú. Mám tam basistu, ktorý je pôvodom Japonec, ale žije asi 29 rokov už v New Yorku. Hrajeme spolu asi 6 rokov. Je si dosť veľká sranda, keď sem prídeme ako na túru do Československa. Ja si ho pletu s Vietnamcom. Takže on robí také vecičky, že občas vytáhne ponožky a ukazuje, že predáva ponožky a tak robí si, už to pozná, robí srandu. A dokonca som zažil jednu takú veselú prístorku, že sme v noci hľadali klub v New Yorku. Nikto tam nebol na tej avenue, prázdno a proti nám išiel nejaký Američan, ja som išiel akorát s Japoncom. A sme pýtali toho Američana, si nevie, kde je ten klub. On sa na mňa podíval potom na Japonca a povedal, ten klub neviem kde, ale povedz tvojmu kamarádovi, že Pearl Harbor je týmto smerom. Povedzte nám, ako ste sa vy dostali do New Yorku, prečo práve ste si vybrali New York? Tak. Tak to bolo všetko také náhody. Ja som hral ešte tu v Československu. Som hral big bandu v rádiu, potom som prišiel Sonny Constanzos, ktorý hral s Clark-Terrym big bandom a zostali sme sa skamarádili. No a potom, keď sme utekli do Nemecka, tak som odišiel do Ameriky. My sme najprv čakali v Amerike, teda v Nemecku na tie papiery, všetky skoro pol roka. A potom som hral jeho big bandu a to bolo blízko New Yorku, to bol štát Kennedy, to bolo asi hodinu a pol od New Yorku. Takže tam som vlastne začínal, potom som sa nasťahoval do New Yorku. Býval som na 48. ulici. No a potom som sa zase vrátil do Kennedy, takže som takto pendloval. No ale vlastne v Amerike som bol len nie tam a akorát som bol ešte 6 mesiacov na Aliaške som hral. A na Floride trochu, ale väčšinou tam. V Amerike sa hovorilo, že to je zasľúbená zem, tak zdalo sa vám, keby ste to mali porovnávať s vašim doterajším životom vtedy v Československu a z Amerikou, že to bol veľký rozdiel? Tak ja myslím, že to zasľúbená, že už to je hodené do srandy už dneska trošku. Cez to robia sami Američania srandu. Ako tomu hovoria American Dream a smajú sa tomu. Ja myslím, že je to všetko všade rovnaké, ale jedno je tam také dosť zaujímavé, že tí ľudia sú tam, aspoň sa mi zdá, že sú takí ako dá sa im viacej veriť. Takí tí normálni ľudia, že tam není toľko podvodov, že nejaké také tí švindle, že tam sú podvodníci samozrejme najlepší na svete, ale s tým sa nestretneme. Nechýba vám trošku Slovensko? Tak teraz nechýba, pretože komunizmus neexistuje a my sa môžeme priletieť, kedy chceme. 8 hodín letadla sme tu, takže to je... My sem chodíme dosť často na túry, chodíme do Európy. Vždycky tak za rok alebo raz za pol roka. Kde momentálne všade hrávate s vašou kapelou? Jako tu, lebo tam? V Amerike. Tak my hrajeme všetko, my hrajeme po nejakých kluboch, hrajeme, potom hrávame nejaké beer garden, niekedy dojde 1500 ľudí, tam to nikto nepočúva, zaplatia
No rôzne hrajeme všetko, no. A reklamy, ja mám štúdio, točím ešte občas reklamy a tak. Ale na dnešný koncert ste sa určite tešili veľmi. No to áno, je to tu úžasné, pretože ja som tu v Žarnovici v živote nebol a prekvapilo ma to, že tá cukrárňa je to krásne urobené a na vás ešte akusticky to je ako vybavené, že vypadá to ako normálna cukrárňa, tak je to vypadá akustika, aby sa dalo nahrávať. A hlavne sa mi ľúbi aj šéf cukrárny, ktorý má vzťah k muzike, pretože kedysi mal veľké nahrávacie štúdio a vie presne, o čo ide. Čo ste si pripravili na dnes pre vaše publikum? No tak my hrajeme také skladby na túre, vždycky hrajeme dokola takých 12-15 vecí, ale môžeme hrať samozrejme aj standardy a tak ďalej, ale väčšinou hrajeme taký vždycky ten stejný repertoár, pretože na túre sa tak robí, že sa hraje tých 10-12 vecí a dokola, a občas niečo zmeníme, keď už nás to štve hrať furt dokola to isté. Zatiaľ vám vyšlo iba jedno CD-čko, alebo máte aj viacej, alebo chystáte niečo do budúcnosti ešte? No tak ja už som nahral v Amerike asi 21 CD-ček. A to vzniká tak, že my ideme na túru a potrebujeme CD-čko nové. Že väčšinou tá produkcia to je malá produkcia. Že to nahrajeme ve vlastnej produkcii, to CD-čko. A potom to predávame na túre a potom to ponúkneme nejaké rekord kampany. Keď ti to kúpia, tak ti potom z toho urobia 10-20 tisíc kusov, lebo takže to urobia ve veľkom. Tak polovica CD-čiek už sme predali rekord kampany, ale niektoré ne, takže to sú niektoré rarity, niektoré boli len 500 kusov a tak. Keby ste mali povedať, či máte ešte vy nejaký váš osobný sen, ktorý by ste si chceli splniť, tak aký by to bol? No tak môj osobný sen, aby už prestali v tom rádiu spievať. Že všade furt, aj v Amerike, furt sa už sa len spieva, hudba už není, už len spev je.